čo bolo také nepekné alebo smutné, že teraz išla akurát okolo labuť a mala v krku háčik s montážou aj s kusom šnúry. Chvála Bohu bez olova, ale musela to tam ťahať so sebou. Ale s takým ničím sa nedá nič robiť. A uvidíme, čo prinesie prvý večer na váhu a keď bude ešte taká ryba, tak sa hlásim. Počas dňa bola aktivita rybuž nulová a tak som skúšal všetko, čo sa len dalo. Stále som veril, že miesto, na ktorom chytáme, má veľký potenciál. Nezlomil sa?